poprave zo Strešova. Dobrý večer. Dajte sebe ľabdži budky na plné pecky a sluhajte. Išce vám ešte dudni v lebení zo z minulej lekcie, za to dneška gramatiku vynecháme. Chceme vás teraz zoznamiť zo špicu pokroku a evolúcie v spracovaniu informácioch so s problémovo orientovaným vedecko-technickým programovacím jazykom Sharal. Už od perších pokusoch šarisko-amerikanskej firmy IBM tu bola potreba zrobiť taký jazyk, ktorom by rozumel jak počítač, tak i človek. Ľudze vymýšľali, ale myšlice, že dáco rozumne vymýšľali. Frasa starého. Vymýšľali len také všelijaké kvázi jazyky a polojazyky, jak napríklad Algol, Fortran, Basic a druhý brak. Celý problém še podarilo zvládnuť len nedávno na konferencii v Šalgovic City, kde docent inžimír Toňo Jabčák predniesol definíciu nového jazyka Sharal. Sharish Algorithmic Language. Sharal še mu podarilo vytvoriť spojením a doplnením dvoch jazykoch, ktoré existovali už 3 roky predtým. Jeden bol Zemal, Zemplín Algorithmic Language, a druhý Spíšal, Spíš Algorithmic Language. Popis jazyka začneme furtami, alebo v slovenskom preklade Vojtecha Mihalika konštantami, a to týma, co še menia premenými. Furt je také číslo, co je furt. Napríklad šidzom je teraz šidzom, a o 2 dní kúkneme a zaž bude len šidzom. A co z toho zistíme? Že šidzom je šidzom furt. Furt môže byť aj logický. V Sharale poznáme 3 logické furty oproti 2 ostatných nedokonalých jazykoch. Prvý furt je pravda, druhý je ošaľ a tretí je fúzia z prvých 2 a volaše skoro ošaľ. Toto je co še menia, abo odborne meniaky, še volajú napríklad b, šč, dz, abo š. Môžu byť ty šidzem, ale môžu byť aj 13. Furty a meniaky nemusia byť v programe po jedným, ale môžu byť nasadzené jak poľo alebo funduš. Poľo a funduš musíme pred programom popísať, že by i nedokonale počítače znali, jaký máme funduš veľký. Na toto máme slovo dimenzion. Taký popis funduša pod tým vyzerá tak. Dimenzion, funduš šč, zatvorka šidzem, koniec zatvorky. Ze šidzem značí, že na fundušu máme šidzem meniakoch alebo furtoch. A že by som nezapomnul. V popise fundoša musíme povedziť, jaké meniaky alebo furty tam sú. V našom príklade boli meniaky typu skutečné alebo reál. Ale môžu byť aj neskutečné alebo integer. Ty še dakedy hutoríš, že celé. Keď neznáte, co to je neskutečný meniak, dáše to pochopiť, keď idete do karčmy a idete platiť. Vtedy čašník zrobí ze skutečnej cifry neskutečnú. Myslím, že to je jasné. No a ideme na rozkazy. Perší je rozkaz prirúcenia. Ten še poví tak. Keď chceme, že by meniak šč še stal furtom, co je šidzem, napíšeme, že šč še rovna šidzem. Keď chceme, že by program zastavil, alebo nechceme, že by išiel ďalej, napíšeme mašine stuj. Počítač môže, ale aj musí skákať tak, jak mu my pískame. V Sharale še dá zrobiť všetko. A za to môžeme napísať rozkaz paľ do, alebo paľ na, a za tým dajaký furt, alebo numeralio. Dakedy, keď neznáme, kde počítač musí ísť, musíme še ho na to dačím opýtať a potým rozkázať. Zrobíme rekonštrukciu. Keď furt abo meniak, še rovna furt abo meniak, potým paľ do furt abo meniak, inakší paľ do furt abo meniak. Napríklad, keď púl štvartej še rovna púl trecej, potým paľ do hasič, inakší paľ do mýtnik. Toto isté še dá zrobiť i so logickým furtom. Napríklad, keď furt, potým furt. Dze prvý furt je pravda, ošaľ alebo skoro ošaľ. Počítač zobere prvý furt, zistí, či furt je pravda, ošaľ alebo skoro ošaľ a ide na druhý furt. V Sharale existuje i rozkaz, co má konštrukciu jak kolečko a aj še volá kolečko. Príklad kolečka. Zrob od šidzem do šidzem, ciskaj numeralio šidzem. Toto je ciskaj, vysvetlíme teraz. Sharal je jazyk,
ktorý bol vypísaný pre počítače 8. generácie, to sú také, co znajú Hutoric. Ale dovtedy, pokým vo výskumným ústave šarískej technológie pripravia perší prototyp, musia ešte písať. Na to máme príkaz ciskaj, no a za tým povíme, co má naciskať. Inverzný rozkaz ku ciskaj je vežni, po anglicky read. V budúcnosti budú inakšie rozkazy, a to sluchaj a povic. To bol stručný popis brilantného programovacieho jazyka Šaral. Skončila doba neporiadku, Šaral všetko napraví. Pre zaujemcoch o Šaral máme dobrú správu. Docent inžimír Toňo Jabčák bude na Gottwaldovým námestu robiť live prednášky, aj keby dyšť padal. Prednášky budú od rána od 8. do večera do 6. bo kratšie nemajú praktický význam. V sobotu bude cvičko na vzorke nového výpočtového systému, co zná Šaral, a volá sa Sinclair ZX Šariš. A tým by sme skončili. Nebude sa nás čuť až na druhý týdeň, ale až na ďalší. Už štvrtek.